Dnes si ukážeme krásu, konkrétne ďalšiu krásnu ženu. Ak by to osud nezariadil inak, tak dnešná vizitka by asi nebola o finalistke číslo 5 z jubilejného 25. ročníka súťaže Miss Slovensko, ale o úspešnej slovenskej atlétke, ktorá by priniesla zlatú medailu z olympiády. Presne tam mala totiž našliapnuté Melanie Tereza Beňková, no zranenie kolena zmarilo jej športovú kariéru. Nevadí, teraz skúša šťastie v Miss. Nech sa páči. Moje meno je Melanie Tereza Beňková, mám 19 rokov a bývam v Borskom Mikuláši. Mám korene v Nigérii, vďaka môjmu ocinovi. Ja som ocina nikdy nepoznala, bohužiaľ, a od malička žijem s maminou. Keď som bola mladšia, tak to bolo dosť ťažké pre mňa, ale vždy som sa to snažila brať nejako pozitívne, že jednoducho som sa tak narodila a človek si nevyberá, aký sa narodí. Takže aj keď sa mi smiali deti alebo mali ľudia, hoci aké poznámky, tak som sa snažila si to nevšímať. Pre mňa je žiť na dedine úplne úžasné, síce sa už teraz pohybujeme ženou v Bystrici, ale stále je dedina moja srdcovka a vždy aj bude. Do Banskej Bystrice som prišla kvôli športu, začala som chodiť na športové gymnázium. 11 rokov som robila atletiku a bolo to konkrétne skok do diaľky, moja úplná láska. Potom to bolo aj kladivo a neskôr sa to presunulo aj k spieraniu. Chcem sa hlavne venovať tomu modelingu. Uvidíme, kam ma posunie aj Miss. Potom by som možno chcela robiť niečo s fitnessom alebo s posilkou. Stále cvičím a snažím sa udržiavať. A možno by som chcela byť osobná trénerka a pomáhať nejako ľuďom s postavou a tak ich dať dokopy a stále sa nejako udržiavať a tak. Mám priateľa Jarka, sme spolu rok a pol a chováme spolu 4 morčata. Pekáč Buchiec. No, dobre, tak to si povieme potom, ale o tom. Tak už vieme, že u vás doma sa bude piecť.